Keď si otvorím Instagram a chcem pridať príbeh, kliknem si najprv tu dole na domček. Znova na domček, vyhodí ma to hore. Podržím na svojom obrázku prst a vyskočí mi pridať do vášho príbehu. Pridám tam napríklad, keď chcem dať video, do toho fotku a iné efekty, dám najprv video. Video musí vždy prvé. Vypnem si hore zvuk. Do toho pridám fotky, aby sme vedeli, čo tam budeme chcieť mať. Dám si tam fotku, že sme natáčali farebnáče. Môžem si dať ďalšiu fotku, kde mám iba jačmeň v ruke, ale túto fotku už môžem zmeniť aj na iný tvar. Napríklad iba na krok, aby tam ostal len ten jačmeň. Bez mojej hlavy. Približujem 2 prstami, oddelujem 2 prstami. A keď to odkliknem, to hotovo, tak zrazu to môžem aj zmenšovať. Dobre? A takto sa robia aj výrezy. Výrez znamená, keď si otvoríte tieto možnosti ešte raz, výrezy sú tu dole. Vyberete si obrázok, ktorý chcete vyrezať. A tu je to, že použiť nálepku, ale vy to hneď nedáte, lebo niekedy vám to dá síce celý obraz ako teraz, to je pekné, to môžem použiť ako nálepku. Tieto obrazy môžem vymazať, už to tam nechcem mať, už tam budem iba ja, bez pozadia. Alebo si dám znova výrez, napríklad by sme mohli tu psa si vybrať. Aha, ako krásne ho hneď vyrezalo. Môžem hneď použiť nálepku a budem tam mať psa. Pes bol so mňou, ešte si ho takto môžem pootáčať do inej strany, dám si ho k sebe, že pri mne sedel. Ďalší výrez, chcem vám ukázať nejaký shaker alebo tak, lebo z tých je to najlepšie vidieť, ale nanuk si môžeme vyrezať, vybrať manuálne a dám si tu na nanuk. Vidíte, ako pekne to vybralo? Celý jeden nanuk. Takto vznikajú výrezy a tých výrezov je veľa. A potom ich nájdete tu, že vaše nálepky. Zobraziť všetky a tam už máte výrezy, ktoré ste si z fotiek nachystali. Takže, a dá sa to aj z videa, to vám ukážem neskôr. Takže mám tu fotku s rúžami, mám tu chlorelu na dlani, moje logo a z mojich fotiek výrezy, jačmeňa, chlorela, výrezy. A čo len z toho vy chcete, teraz použijete. Hej, takže mám tu farebnáče, psa, sme na chate, je tu nejaké videjko a takto sa robia výrezy. Dáte vaše príbehy a hotovo. Ideme robiť výrezy z videa. Pridám si do príbehu video alebo fotku, dám si fotku. Ak chcem výrez z videa, tak si vyberiem video, nejaké 7 sekundové. A tu je napísané, orešte video na 1 až 6 sekúnd. Tu sú takéto paličky na kraji a ja skracujem video, aby som vedela. Ešte trošku si ho skrátim. A z tohto bude môj výrez. Dám si, že ďalej. Ono to už samo takto pekne spracová. Vybrať nálepku, vytvoriť. A pozrite sa, ono sa to tu bude hýbať za chvíľu. Načítava sa to. Nevyzerá to ako pohare na stopke, lebo to mi orezalo to video, ale hýbe sa to, takto tancuje. A tak ja mám vlastne spravené v tých mojich nálepkách tie ďalšie. Tu mám rúže, tu mám štrngajúce poháre, tu pijem shaker, tu robím srdiečko do chlorely, tu namáčam tampony do jačmeňa, tu si sype čučoriedku, na palacinku sín. Dôležitá informácia je, že viac tých pohyblivých nálepiek sa nedá použiť v jednom videu, takže už ma to nepustilo teraz dať druhú. Ale fotiek môžete dávať viacero. Fotky teda čisté fotky si môžete dávať ďalšie, čo ste si tam vyrezali. Hej, je jedno vlastne, čo to bude. Takže jedno video a týchto nálepkových fotiek môžete mať viac.